Priatelia, v tejto epizóde som dostal kopu blbých nápadov, ktoré som začal realizovať a jeden z nich sa mi poriadne vypomstil. Našli sme ukrytý poklad pod podlahou, ale hlavne sa snažím vyriešiť minulý problém a tým je celé uvoľnenie horného podlažia, ktoré sa pokúšam strhnúť. To ako to dopadlo uvidíte v tejto epizóde. Ahojte kamaráti, moje meno je Michal a už nejaký ten čas rekonštruujem túto starú kamennú horáreň. Sme opäť na horárni, avšak s miernou zmenou. Konečne je zase slnko a pekné počasie. Minule sme skončili s tým, že je potrebné strhnúť podlažie. Som späť s novými silami a pomocníkmi a snáď sa mi to podarí. Práve teraz vám hovorím a ukazujem na hranol, ktorý chcem odtiaľ dostať preč, pretože sa zlomil a teda nemôžem vyliezť hore a rozoberať to, pretože je to nebezpečné a zároveň nejde ani dobre a ľahko strhnúť. Z nejakého dôvodu mi mikrofón dosť rezonoval, takže to radšej predabovávam. OK, vytiahol som z auta kladku a rozhodol som sa, že to skúsim najprv s ňou, avšak mal som divný pocit, že to nebude úplne fungovať a presne tak sa to aj stalo. Nefungovalo to moc dobre. Je tam toľko dosiek, vrstiev a klincov, že to proste drží dobre, ale zároveň je to tak prehnité na niektorých miestach, že to nedrží vôbec, čiže je to taký začarovaný kruh, kedy človek nemôže ísť hore a normálne to rozobrať a zároveň to nejde strhnúť. Fakt sranda. Takže som sa do toho proste pustil. Snažím sa nejaké tie oporné body a tie časti, ktoré vyzerajú, že to ako tak držia, tak sa ich snažím zničiť. Priatelia, snáď vás neotravuje to, že už niekoľký diel sa venujem iba rozoberaniu. Avšak nezabudnite. Keď chcete niečo postaviť, prvý krok nie je tvorba. Prvý krok je zbaviť sa toho, čo už neslúži. Odstrániť staré vrstvy. Je to namáhavé, ťažké, špinavé, všade je prach, stojí vás to strašne veľa energie a práce a niekedy sa pritrafí aj nejaké to zranenie. Avšak taká je cesta za snom. Čím je sen väčší, tým náročnejšia cesta k nemu vedie a tým menej ľudí po nej kráčalo. Demolícia a vypratovanie je dôležitá, pretože každý z nás by chcel nový a lepší život, ale nikto nechce vypratať ten starý. Po poriadnej drine a nespočetnom uvoľnení klincov som konečne dosiahol cieľ a zhodil som ten zlomený, obrovský a ťažký hranol. Teraz to už len celé odpratať. Toto ešte nie je stavba, toto je len priestor, ale v priestore som už upratal veľkú časť svojho neporiadku. A tam sa už môže niečo narodiť. Mnohí sa boja nuly, lebo je prázdna. Ale práve preto je tak mocná, lebo všetko, čo príde potom, bude tvoje. Ja som tu začal od nuly a vôbec som sa toho nebal, práve naopak, tešil som sa na to. Makám na tejto starej kamennej horárni a necítim sa ako robotník alebo stavbár. Cítim sa, že tvorím náš sen, že tvorím náš nový domov, že tvorím niečo, čo mi pomáha. A tak, každú prácu, ktorú tu vykonávam, nech je akokoľvek otravná, nepríjemná či nudná, vykonávam ju s úsmevom na tvári. A akýkoľvek problém, ktorý mi vlezie do cesty, riešim s absolútnou pohodou. A to takou, že si aj nestihnem uvedomiť, že nejaký problém nastal. Tu môžete vidieť Freju, aký je to rozdiel, ako si užívam rozoberanie ja a akú pohodičku má z toho ona. Ahojte moji milí členovia. Toto je celkom zábavné. Pri natáčaní bonusového obsahu pre členov, teda shortu pre členov, som zabudol vypnúť kameru a teda sa časť natočila. Toto rozoberanie je celkom dobrá vec. Človek má plno času na rozmýšľanie. Každý z týchto hranolov a každé z týchto driev niečo nieslo. A možno niečo, čo už dávno nemalo niesť, alebo čo už neunieslo.
Ako tak premýšľam nad tým, koľko driny a úsilia tu nechám, nemôžem sa vyhnúť jednej vtieravej myšlienke. Všetko, čo tu postavím a čo vytvorím, jedného dňa proste zmizne. Možno rýchlo potom, ako tu už nebudem, niekedy až desivé, ako rýchlo zmizne niečo, na čom človek strávil nesmierne veľa času. Pohltí to príroda, alebo sa to zničí. Avšak tá správna otázka je skôr to, čo tu ostane po tebe. A možno tým nemyslím nejaká hmotná stavba alebo nejaké dielo. Skôr niečo, čo má myšlienku alebo reálny dopad. Každým uvoľneným klincom a doskou bolo podlažie nižšie a nižšie a mne zostávalo menej a menej práce. Pri tejto práci som musel zapojiť kompletne všetky svoje zmysly, ktoré ma držali ostražitého a opatrného, avšak ani to nestačilo. Keď je niečo takto zničené, musíte počítať s každou pravdepodobnou situáciou. A to napríklad aj to, že keď odstránite jednu dosku, tá druhá to už nemusí vydržať, môže povoliť a spadnúť. Nemalo význam počítať s tým, že uvoľnenie jednej dosky môže spôsobiť pád hranolu. Musel som počítať s tým, že to môže znamenať pád všetkého. Priatelia, prosím vás, to čo tu vidíte, nikdy neskúšajte doma. Moc si cením, že mi v komentároch píšete, aby som nosil rôzne bezpečnostné pomôcky. Avšak som dospelý človek. A ak sa mi niečo stane, bude to len a len moja chyba. A viniť z toho môžem len a len seba. V žiadnom prípade takéto kúsky nerobte, ak si nie ste plne vedomí toho, že môžete dospieť k vážnemu poraneniu, za ktoré nesiete plnú zodpovednosť. Konečne, všetko je dole. Obrovská kopa bordelu, ktorá vznikla. Hneď ako som ju videl, bolo mi jasné, že to budem odpratávať hodiny, možno dni. A tak to aj bolo. Na nič som nečakal a vrhol som sa okamžite do práce. Čím skôr to urobím, tým skôr to bude za mnou. Tým skôr to budem môcť vyčistiť a tým skôr budem môcť budovať náš sen. S každou odobratou doskou a hranolom som bol bližšie a bližšie cieľu. Každou odpratanou doskou či vyvozením fúrika plného bordelu a tým, ako toto miesto začalo byť presvetlenejšie, čistejšie a jasnejšie, bola aj moja predstava v hlave jasnejšia o tom, aké nádherné to tu bude, keď to všetko dokončím. No a priatelia, keď ste na to sami, tak také odoberanie hranolov môže vyzerať aj takto. Je to poriadna námaha a ide to pomalšie, než by ste chceli. Neviem, čo to bolo za dni, avšak každý deň som mal blbší a blbší nápad. Toto tiež nebolo dvakrát rozumné. Našťastie to dopadlo celkom dobre. Ideálne je rozoberať to postupne a odzhora. Avšak niekedy to proste inak nejde. Keď sa blížil večer, bol som z celého dňa poriadne unavený. Tak som si na chvíľku sadol na lavičku a len som si užíval ticho prírody a kochal som sa nádherným výhľadom. Je to naozaj luxus. Ďalší deň som sa okamžite pustil späť do práce. Našťastie som moc nemusel premýšľať, čo dnes budem robiť, pretože zjavnej roboty je tu viac ako dosť. To, čo som práve zhodil, bol podporný hranol, ktorý podopieral tú poslednú nosnú časť celej strechy. Nevadí, dal som ho naspäť. No vtedy som ešte nevedel, že ho zhodím znovu. Fakt super. Priatelia, nebudem vám klamať.
Keď už sa schyloval koniec druhého dňa a ja som stále len upratoval zvyšky, bordel, dosky, hranolí a všetko možné, už mi to pekne začínalo liesť na mozog. Iróniou bolo, že čím tam toho bolo menej, tým som bol viac nadšený a motivovaný, pretože som vedel, že sa blíži koniec. V týchto situáciách je najlepšie vydržať a robotu si nejakým spôsobom spríjemniť. Mne prácu vždy spríjemní hudba. Hneď ako si zapnem nejakú zaujímavú muziku, je to úplne o niečom inom. Keď som všetko drevo vyhádzal a ako tak poukladal, neostávalo mi nič iné ako zobrať metlu a lopatu a to neuveriteľné množstvo bordelu, prachu, kusov dreva a neviem čoho všetkého vynosiť. Boli to fúriky a fúriky bordelu. Je až neuveriteľné, aký nános bordelu tu vznikol z jedného rozoberania. A väčšina z toho bolo sprachnivelé a prehnité drevo. Je tu toho fakt neskutočne veľa, avšak táto robota mi išla od ruky, pretože to znamená, že sa blížim do finále. Teda aspoň do finále jednej z častí, ešte je tu roboty viac než dosť. Ako môžete tuto vidieť, tak to neklepem len tak metlou z nenazdajky po zemi. Jedna z dlaždičiek je uvoľnená a dutá. Možno je tam poklad, avšak ja som na ňo zabudol. Spomenul som si až pri strihaní, tak snáď sa k nemu dostaneme v ďalšom dieli. Uvidíme. Tie moje blbé nápady už raz museli mať aj blbé zakončenie. Tu mi jedna z dosiek strelila priamo do, povedzme, mužskej pýchy. Fakt úžasné. Keď sa na to človek takto pozerá, tak to vyzerá naozaj hlúpo, avšak vtedy ma to proste nenapadlo. Práve teraz rozoberám jednu z posledných častí. A niekde uprostred natáčania sa mi proste vypla kamera, pretože som mal plnú pamäťovú kartu a teda ste prišli o ten krásny a hlučný pád tej časti. Žiaľ, nič sa nedá robiť. Tak som vám to natočil už aspoň potom, ako to spadlo. Ak cítiš, že aj ty potrebuješ začať znovu, nie s peniazmi, ale s pravdou, potom je tento priestor aj tvoj. Pridaj sa k členstvu, nie preto, aby si platil, ale preto, aby si bol pri tom, keď budujeme niečo, čo tu ešte nebolo. Nie nasledovníci, ale stavitelia, nie diváci, ale tí, ktorí dvíhajú kamene. Klikni na pripojiť sa a buď pri tom od základu. Tí, ktorí stáli pri zrode tohto miesta, nezostanú len v číslach a štatistikách alebo komentároch. Zostanú tu. Ak si sa dnes niečím inšpiroval, potešil alebo si len na chvíľu vypol hlavu, tak mi pomôž, aby sa toto miesto dostalo aj k ďalším. Daj like, zdieľaj to kamarátovi a ak ešte nie si, pridaj sa k odoberateľom. Táto horáreň rastie nielen z kameňa a z dreva, ale aj z ľudí, ktorí veria, že má zmysel tvoriť. Ďakujem, že tu si. A my, priatelia, sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí, ktoré pre vás pripravujem. Zatiaľ ahojte.